Mladý Japonec, ktorý sa stal neskôr básnikom, spisovateľom a hudobníkom Masahisa Goi, po prežití druhej svetovej vojny začal šíriť aj v svojich dielach posolstvo Nech pokoj vždy vládne na zemi. Súčasne sa stal otcom myšlienky mierových stĺpov s týmto citátom, ktorý je v súčasnosti už po celom svete osadených vyše 700 tisíc. Ďalší takýto stĺp pribudol práve túto stredu priamo v areáli závodu Ilichman v Žarnovici, kde bol slávnostne aj za prítomnosti zamestnancov, predstaviteľov mesta a vedenia firmy slávnostne odhalený. Keď hovoríme o mieri, môžeme hovoriť o pokoji v rodine. Vaša rodina a priatelia posledné 2 roky trpeli kvôli pandémii a teraz zase trpia naši priatelia na Ukrajine. Preto je pre nás dôležitý a symbolický takýto stĺp, aby stál aj v našom závode, tu v Žarnovici. Pre obyvateľov a pre všetkých ľudí dobrej vôle je to signál, že len takýmto spôsobom, že keď začneme viac sa snažiť nájsť taký pokoj v duši a viacej priestoru vo svojom vnútre pre dobro, a čím nás bude viacej, tak to zlo nemá nádej. A toto je jediná zbraň, ktorá môže zabrániť tomu, aby také konflikty, kde ľudia prichádzajú o životy, jednoducho nemali priestor na tejto planéte. Takéto stĺpy mieru sú duté a vyrobené z dreva, plastu či kovu, ako aj v tomto prípade. V Žarnovici je stĺp štvorhranný a nesie svoje posolstvo vo 8 jazykoch. Vo vnútri každého stĺpa sú napísané alebo nahraté odkazy, želania, priania pre budúce generácie o túžbách, snoch, šťastí, miery, harmónii či zdraví. Áno, aj v našom stĺpe sú takéto mierové odkazy. A jedno prianie sa nám dokonca už dnes aj splnilo, aby nám vyšlo pekné počasie pre túto slávnosť. Stĺp mieru sa nachádza napríklad aj na magnetickom severnom póle v Kanade alebo pri pyramídach v egyptskej Gíze. Prvý takýto stĺp na Slovensku bol osadený v roku 1996 v Barjevských kúpeľoch a najbližší k Žarnovici je v Nitre. V súčasnosti je na Slovensku stovka takýchto stĺpov a od tejto stredy sa ich počet zase o jeden rozrástol.